Toto je pláž v Iži a takto začínajú jazdiť výletné lode. Asi s bohatými západnými turistami. Spirit of the Danube. Jak si tam hore krásne sedia, piknikujú na 1. mája 2025. Spirit of the Danube. To je riadny hotel na Dunaji. Voľakedy som chcel na takej lodi robiť. No, ale som sa nejak k tomu nedostal. Ale viem, že nejakí kamarádi tam išli robiť. A to chodili nové na celú sezónu. Že od apríla do septembra, alebo dokedy to bolo. Tam si tak bolo, že pol roka si tam zarábala a potom pol roka si doma. Z tých zarobených peňazí a tringeltov dokážeš žiť. Tak keď zarobíš 3000 eur na takej lodi, tak môžeš žiť ďalšieho pol roka. Prípadne sa mi k tomu vyjadrite, tí, čo máte skúsenosti. Pod video. A nezabudnite olajkovať. A už aj idú prvé vlny k nám. Z Iži na Slovensku pozdravuje Erik.